Sloboda slova, podobne ako iné ľudské práva, má svoje obmedzenia. Tu je niekoľko príkladov obmedzení. Prvým je trestný čin ohovárania, ktorý slúži na to, aby nikto o nás nemohol rozširovať nepravdivé informácie. Ďalším príkladom je bankové tajomstvo, ktoré obmedzuje slobodu slova v tom, že nikto nemôže rozširovať informácie o našom bankovom konte. Ďalším obmedzením slobody slova je trestný čin hanobenia národa, ktorý slúži na to, aby nikto nebol ponižovaný len preto, že patrí k nejakému národu alebo nejakej rase. Posledným príkladom obmedzenia slobody slova je trestný čin šírenia poplašnej správy. Slúži na to, aby nikto nemohol beztrestne rozširovať neopodstatnené obavy u verejnosti. Ak teda budete počuť niekoho, ako obhajuje neobmedzenú slobodu slova, bude to zrejme niekto nevzdelaný alebo niekto, kto chce medzi ľuďmi šíriť obavy, nenávisť a rozbroje.